Drž sa, strašne sa drž. Drž. No. No, nie. Ale prečo majú títo pútnici beduíni tak veľký? Ale on je maličký, jeho keď to tak dvíha, na ňom to tak nevidno, že ho tak dvíhalo, ale keď veľký človek tam sedí, tak úplne vidno, že ho tak... Sem Zuzkácka priniesla vašeho nejakého toho kapitána, alebo čo? Ako? So ženou aj s dcerou, Zuzkácková sa priniesla ako kapitán, a taký riadny, taký, Ako sa volal? neviem, no Srb. Nemecký Srb. Babič? Bránko? Bránko tuším, no. Každý druhý sa bolo Ženou, Brando. hej. Toho keď zdvíhala, tak to papulovala, to vrieskala to ťava. No, takých tých 110 naučení. Ja som vedel, že to vystavil, ne? To by nezvihla. Jedla mi dole sedla a hovorí. Tak vyľahla? Jednu za teba. To možno bolo naopak, časem by ho zdvihol. Zvízli dole zo mňa a je to. Pozrite sa na toho chudáka, čaviaka. To je život. No, takto sú mi chudáci muži pri vás, pri ženách vždycky, všetci. Však akože, ale všimni si, ako ho postavia, veď to je... U nás by už nastúpila sloboda zvierat. Tak tuto by sloboda zvierat Si ani by rezignovali, pretože to by keď bol tým 200 ľudí, tak to by nestihali. Napríklad musel riešiť Pakistan, teda Indov a Bengalcov. Tak koza, tak to jednu zabránime v piči. Teraz vyriešili Bengal. Ako čo? Čo, zomre im syn a povie Allah Karim. Polovica ľudí bola ako prebalná, to hovoríš. No? Čo? Vtedy. Ovce v Európe majú lepšie podmienky ako títo chalani tu. Bedouin son, he says, Allah give it to me, it's Allah take it from me, no. Adam, nepadáš? Ježišmária. Ty nedýcháš, dýcháš zhlboka, normálne, nadýchni sa. Aha, ale to v Európe má lepšie. Čo sa stane, ak sa narodí samec? Čo sa